Príjemný a požehnaný deň vám prajem všetkým a som veľmi vďačná Pánu Bohu za to, že spoločne s vami tu môžem aj tento rok stáť aj spolu s našimi bratmi vo viere. Dovoľte mi, aby som na úvod začala, ja hovorím, že tým najkrajším a najvzácnejším žalmom, ktorý hovorí práve o tom, aký je Pán Boh, aký je k nám. Dôležité sú práve tie chvíle, ktoré spolu s ním strávime pod jeho ochranou. Tak mi dovolte teda, aby som prečítala 8. žalm a ja vás poprosím, tak ako je to zvyk aj u nás v Evangelickej cirkvi, aby ste s úctou a vážnosťou naproti Božiemu slovu povstali. O Hospodine, Pane náš, aké je vzácne a slávne Tvoje meno na celej zemi. Dalebu svoju rozprestrel si nad nebesa. Z úst detí a tých, čo sú pri prstiach, si pevnosť založil proti svojim protivníkom, aby si umlčal nepriateľa i pomstiteľa. Keď hľadím na Tvoje nebesa, na dielo Tvojich prstov, na mesiac a hviezdy, ktoré si upevnil, čo je človek, že naň pamätáš? A čo syn človečí, že sa ho ujímaš? O niečo menším si ho urobil od božských bytostí, slávou a dôstojnosťou si ho ovenčil. Urobil si ho pánom nad dielom svojich rúk, položil si mu všetko pod nohy, všetky ovce i voly, aj poľnú zver, nebeské vtáctvo, morské ryby i to, čo chodí morskými cestami. O Hospodine, Pane náš, aké je slávne Tvoje meno na celej zemi. Amen. Tak nech je takéto slávne to meno Hospodinovo na celej zemi, aj tu medzi nami. Nech sa tak stane. Amen. A ja poprosím, aby rovnako podobne prečítal žalm tým svojím spôsobom. Budeme to počuť v tej vzácnej hebrejskej reči aj pán rabín. Добрый день. С доволенím prečítam žalm 121. Je to veľmi populárny žalm. Viete, sú žalmy, ktoré sú viac populárne, sú menej populárne, sú až 150 alebo len 150. A ja prečítam žalm 121 a jednou vetou poviem, že je to žalm, ktorý hovorí nám o tom, že zúfalstvu nie je miesto, lebo vždy je Pán Boh, ktorý nám pomôže. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ, אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך, על יד ימינך. יומם השמש לא יככה, וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. Teda dovolte mi, milí bratia a milé sestry, aby som sa vám aj ja takto v úvode prihovorila. A opäť Božím slovom, tentokrát z proroka Izaiáša, z 2. kapitoly z 1. až 5. veršu. Prosím vás, aby ste s úctou a vážnosťou naproti slovu Božiemu povstali. Slovo, ktoré Izaiáš, syn Ámocov, videl ako zjavenie o Judsku a Jeruzaleme, v posledných dňoch pevne bude stáť vrch domu Hospodinovho na vrchole hôr. Vyvýšený bude nad pahorky, pohrnú sa k nemu všetky národy. Poputujú mnohé kmene a povedia: poďte, vystúpme na vrch Hospodinov k domu Boha Jákobovho. On nás bude učiť svojim cestám, aby sme chodili po jeho chodníkoch. Lebo zo Siona vyjde naučenie a slovo Hospodinovo z Jeruzalema. On bude súdiť medzi národmi, vynášať výrok mnohým kmeňom. Prekujú svoje meče na pluhové radlice a svoje oštepy na vinárske nože. Národ nepozdvihne proti národu meč a už sa nebudú učiť vojne. Hor sa, dom Jákobov. Choďme v svetle Hospodinovom. Amen. Toľko je slov Ducha Božieho. Môžete si sadnúť. Neviem ako vy, milí bratia, milé sestry, ale ja som pri počutí týchto slov písma svätého mala až zimomriavky na chrbte. Pred budovou OSN v New Yorku stojí jedna plastika.
Muž z bronzu drží v jednej ruke meč a v druhej kladivo. Skláňa sa nad ostrým a meč pretvára na pluh. Možno ste mnohí túto plastiku videli, ja žiaľ len na fotkách, možno raz. Tento silný obraz dostal názov Prekujme meče na pluhy. Vytvoril ho sovietský sochár Evgenij Vučetič ako dar OSN v roku 1959. A hoci išlo o gesto bývalého Sovietskeho zväzu, ktorého história sama bola poznačená konfliktami, myšlienka, ktorá sochu sprostredkováva, je univerzálna. Nie je to nič viac alebo nič menej ako tá túžba po mieri. A ešte viac. Ten obraz meča, premeneného na pluh, je aj biblický. Nie je to len symbol politického kompromisu či nejaká umelecká vízia, ale je to Božie prisľúbenie. To prisľúbenie, ktoré zaznelo už v starozmluvnej dobe. V prorokovi Izaiášovi, tak ako sme to počuli. Čítame, že Boh ukazuje svoj zámer so svetom, keď hovorí, prekujú svoje meče na pluhy a svoje oštepy na vinárske nože. Toto nie je vízia zo sna. Nie je to nejaký idealistický manifest OSN, ale je to Božie slovo. Je to Božie zasľúbenie. Ale predtým, než sa dostaneme k tomu veršu, musíme ísť s prorokom aj my na ten vrch. Izaiáš začína. To je videnie Izaiáša, syna Ámocovho, ktoré mal o Judsku a Jeruzaleme. Už v tomto prvom verši zaznieva, že to, čo nasleduje, to nie je politický návrh, ani nejaká filozofická úvaha, ale je to videnie. Je to zjavenie od Boha. Prorok niečo videl. Niečo, čo iní ešte nevidia. Je to pohľad dopredu, je to pohľad ponad múry nášho sveta, ponad ten dym vojen, ponad dym prachu našich vlastných neporiadkov. Prorok vidí vrch. A to nie je hociaký vrch, ale vrch Hospodinov. Vrch domu Hospodinovho, ktorý je pevne založený na temene vrchov a vypína sa ponad pahorky. Milí bratia, milé sestry, nie je to nič iné ako obraz, ktorý predstavuje Božiu prítomnosť. V Starom zákone bola hora miestom, kde sa stretávalo nebo so zemou. Vrch Sion, Jeruzalem, miesto chrámu a práve tento vrch bude pevne založený. Nie ako niečo, čo sa rúca pod ťarchou dejín, ale ako niečo, čo bude v budúcnosti spoľahlivým bodom. Miestom, kam budú prúdiť národy, nie kvôli moci Izraela, nie kvôli vojenskej sile Jeruzalema, ale preto, že zo Siona vyjde zákon a slovo Hospodinovo. A tu, milí priatelia, milí bratia, milé sestry, sa dostávame k tomu jadru prorockého posolstva. Izaiáš ukazuje, že skutočný pokoj neprichádza cez konferencie, zmluvy či sľuby štátnikov, ani cez snahy mocných, ktorých záujmy sú často maskované slovami o spravodlivosti a miery. Tento pokoj prichádza vtedy, keď národy začnú hľadať Božie slovo. Keď sa pohnú smerom hore, k tomu vrchu Hospodinovmu. Keď sa budú učiť jeho cestám a budú kráčať po jeho chodníku. A tak si všimnime, že je tu pohyb. Tie národy prúdia. Je to obraz lavíny, túžby po poznaní Božej pravdy, nie z donútenia, ale dobrovoľne. A volajú, poďte, choďme hore na vrch Hospodinov. A
A toto je práve to slovo, ktoré my tak v cirkvi často používame. Pokánie. Toto je ten obrad k Bohu. Toto je ten hlad po pravde, ktorá uzdravuje. Až potom prichádza pokoj. Prekujú svoje meče na pluhy a tak tento verš býva často citovaný ako ideál. Aj pred OSN pripomína, že vojna je hanbou ľudstva. Ale toto prekovanie nie je dielom OSN. Nie je to výsledkom ľudského zmierenia, ale je to dôsledok toho, že Boh bude súdiť medzi národmi. Boh, ktorý nenadrža jednej alebo druhej strane tak možno ako my. Boh, ktorý nerozhoduje podľa zisku alebo vplyvu. On bude urovnávať spory mnohým národom. A toto je tá zásadná vec, ktorú je potrebné si uvedomiť. Pokoj medzi národmi nevzniká vtedy, keď sa oni vzdajú zbraní. Pokoj vzniká vtedy, keď sa vzdajú svojej pýchy. Zbožnosť bez ľudskosti vedie k pýche. Keď prídu k Bohu, keď uznajú jeho zákon, vtedy nebudú potrebovať zbrane. Vtedy zbrane strácajú význam, meče sa menia na pluhy, na tie nástroje tvorby, oštepy sa menia na vinárske nože, nástroje úrody. A tak vidíte, milí bratia, milé sestry, že tá plastika pred OSN vyjadruje v podstate silnú nádej ľudstva. Ale zároveň aj tú jeho tragédiu. Lebo človek síce môže premeniť alebo prebiť meč na pluh, ale ak je jeho srdce tvrdé, ak sa jeho srdce nezmení, nájde si opäť inú zbraň. Iný spôsob, ako viesť vojnu, politickú, ekonomickú, ideologickú. A preto prorok Izaiáš hovorí o niečom oveľa hlbšom. Tento prorocký obraz je pohľadom dopredu, pohľadom hore. Od človeka k Bohu a k jeho vôli. A preto na konci tejto perikopy zaznieva výzva. Poďte, dom Jákobov, kráčajme vo svetle Hospodinovom. A toto je tá výzva pre všetkých nás. Nie len, aby sme čakali, že raz príde mier, ale aby sme už dnes kráčali vo svetle. Aby sme žili z viery, ktorá sa neuspokojí s tým, čo je, ale ktorá sa nechá viesť Božím slovom. Milí bratia, milé sestry, tento prorocký obraz sa naplnil v Ježišovi Kristovi. On je tým zákonom zo Siona. On je tým slovom z Jeruzalema. On, ktorý hovoril o blahoslavených mierotvorcoch. On, ktorý na kríži zničil múr nepriateľstva, nie zbraňou, ale vlastným telom. On, ktorý prekonal hriech, ktorý nás rozdeľuje. A nám otvoril cestu. Keď sa pozeráme na svet okolo nás, ktorý je plný konfliktov, neistot, bolesti, vieme, že Boží pokoj ešte nenastal v plnosti. Ale vieme aj to, že Boh už začal konať. Jeho kráľovstvo už klíči. Už dnes, skrze vieru. Aj my môžeme patriť k tým, ktorí idú hore na ten vrch, nie preto, že sme lepší, ale preto, že nás Pán Boh volá. A čo je úžasné, táto budúcnosť, ktorú Izaiáš videl ako zjavenie, nie je len sen o ďalekej budúcnosti. Ale v Kristovi sa táto budúcnosť už dnes môže stať našou prítomnosťou. Tak ako to píše apoštol Ján, milovaní, teraz sme Božími deťmi. A ešte sa neukázalo, čím budeme. Vieme však, keď sa zjaví, budeme mu podobní, lebo ho uvidíme takého, aký je. Toto je ten cieľ. Nie len mier medzi národmi, ale pokoj s Bohom. Nie len ticho po vojne, tak ako všetci potom túžime, ale večný život v Božej prítomnosti. Svet, kde nie je smrť, bolesť, smútok ani plač. Svet, kde sa zbrane stávajú nepotrebnými, lebo láska vládne všetkému. Milí bratia, milé sestry, v takomto svete ešte nie sme. Ale už vieme, kam kráčame. Ja verím, že vieme,
kam kráčame. A vieme, kto nás vedie, preto choďme hore na vrch Hospodinov. Spoločne, tak ako aj dnes sme tu, z rôznych cirkví, všetci spoločne kráčame na ten vrch Hospodinov. Kráčame s vierou, s nádejou, s pohľadom upretým na Ježiša Krista. Nech sa tak stane. Nech nám sám Pán Boh pomáha, aby sme v živote, v každom ohľade, v každej chvíli nášho života, v každých trápeniach, vo všetkých trápeniach, bolestiach, všade tam túžili po tej Božej prítomnosti. Nech nám sám Pán Boh pomáha. Amen. Skloňme sa k modlitbe a takto sa pomodlíme. Pane náš Bože, náš Otče, ďakujeme Ti, že si nám dnes aj cez proroka Izaiáša ukázal ten náš pohľad dopredu. Pohľad nádeje, pokoja, Tvojej slávy. My Ti ďakujeme za zasľúbenie sveta, v ktorom tie meče budú premenené na pluhy a oštepy na nástroje úrody. Za svet, kde nebude vojna, nenávisť, rozdelenie, ale kde bude panovať Tvoje svetlo, Tvoja pravda, Tvoja spravodlivosť. A my vieme, Pane, že to nie je svet, ktorý si dokážeme vytvoriť sami. Uvedomujeme si, ako často sa naše srdcia búria. Ako často túžime po svojej vôli. Ako nás zmáha nepokoj, nedôvera, strach. A predsa si k nám aj dnes opäť prehovoril, aj na takomto mieste, za čo sme Ti vďační. Aby si nás vyviedol z nášho temna. Aby si nás všetkých pozval na svoj vrch k sebe. Daj, nech sme ľuďmi, ktorí nehľadajú len vlastný mier, ale ktorí sa nechajú viesť Tvojim slovom. Nech sme tými, ktorí už dnes začínajú kráčať vo svetle Tvojej pravdy. Už nás dôverovať Ti, aj keď vidíme okolo seba nepokoj. Posilňuj nás vo viere, že pokoj, ktorý si sľúbil, sa raz naplní v plnosti vo večnosti, v prítomnosti Tvojho Syna Ježiša Krista. Ďakujeme Ti, že si poslal svojho Syna ako knieža pokoja. Ďakujeme, že On svojou krvou zničil múr nepriateľstva a priniesol zmierenie. Daj, nech tento pokoj Kristov prebýva v našich srdciach, v našich domovoch, všade tam, kde sme. A keď sa naše kroky unavia, keď nás prepadne sklamanie, keď sa budeme pýtať, kde je Tvoje kráľovstvo, pripomeň nám, že Ty si už začal konať. Že Tvoje svetlo už svieti a že nás vedieš domov, na vrch, kde prebývaš Ty. A preto voláme, choďme na vrch Hospodinov. A kým tam nedôjdeme, drž nás pri sebe. V mene nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Ďakujem. A opäť poprosím o... Keď som dostal pozvanie na toto naše ekumenické stretnutie, rozmýšľal som, s čím by som mohol prísť, čo by som mohol povedať. Názov tých dní, ktorí ste sa spolu tu stretali a toto by mohlo byť vyvrcholením toho festivalu ľudskosti, teda aj o ľudskosti. A ja som rozmýšľal, čo také by som mohol povedať. A možno to poviem z inej strany, lebo keď hovoríme o ľudskosti, myslíme tým práve na nás ľudí. Ale rozmýšľal som, či sme ľudskí aj k zemi, na ktorej žijeme. Viete, že sa hovorí, že zem to je vlastne naša matka, matka zem, poeticky povedané. Áno, je to tak, ako tiež som si čítal, že žijeme v lone zeme. To je tiež pravda, tak ako v lone matky nás mama živí, tak táto zem nás tiež živí. A otázka, ktorú som si položil, či sme k nej ľudskí, lebo aj to je o ľudskosti. A možno potom tá naša ľudskosť sa prejavuje aj v tom, ako sa správame k sebe. Ja som si pripravil tiež takýto žalm z Biblie a keďže sa pri tom treba postaviť, tak vás poprosím, aby ste sa postavili a vy pochopíte,
že kam mierim. Je to žalm, je to od proroka Daniela. Možno aj to je práve to vznešené, keď prorok, ktorý vidí aj do budúcna, vie, čo to znamená starať sa o to prostredie, v ktorom žijeme. Velepte Pána všetky jeho diela. Chváľte a vyvyšujte ho na veky. Velepte Pána nebesia. Velepte Pána jeho anjeli. Velepte Pána všetky vody nad nebesami. Nech Pána velebia všetky jeho mocnosti. Velepte Pána slnko a mesiac. Velepte Pána hviezdy na nebi. Velepte Pána dážď i rosa. Veleb Pána každý vietor. Velepte Pána oheň i páľava. A velepte Pána chlad a horúčosť. Velepte Pána rosa a srieň. Velepte Pána mráz i zima. Velepte Pána ľad a sneh, velepte Pána noci a dni. Velepte Pána svetlo i tma, velepte Pána blesky a oblaky. Nech Pána velebí zem, nech ho chváli a oslavuje na veky. Velepte Pána vrchy a kopce, velepte Pána všetky rastliny na zemi. Velepte Pána moria a rieky, velepte Pána pramene. Velepte Pána veľryby a všetko, čo sa hýbe vo vodách. Velepte Pána všetky nebeské vtáky. Velepte Pána všetká zver a dobytok a velepte Pána synovia človeka. Tak, toľko som chcel z Biblie. A prečo som si vybral proroka Daniela? Už určitý čas uvažujem nad tým, kde sa vlastne ten raj stratil. Lebo ten žiadny hriech nespáchal, nie? Ten mal zostať zachovaný. Rozmýšľali ste nad tým, že Adam s Evou, potom ako pre nich Pán Boh pripravil to krásne prostredie, lenže oni sa mu chceli vyrovnať. Viete, že tam vlastne byť ako Boh znamenalo byť mu partnerom a nie byť mu priateľom, byť mu blízkym. A teda stratili raj. No ale rozmýšľal som, že ten raj nič nespôsobil. Ten strom chudák za to nemohol, že Eva sa načiahla za tým ovocím. Tak potom, kde je ten stratený raj? To je taká koniec koncov, aj by ste aj v medzi literatúre našli mnoho takýchto otázok. Stratený raj, pravda. Dante Alighieri tiež rieši problém. John Milton tiež rieši problém strateného raja. Ja si myslím, že ten stratený raj sa nestratil. Toto dookola nás, táto príroda, ako som aj čítal, tá krása prírody, tých kvetov, koľko ich je, tých motýlov, koľko ich je, tých vtáčikov a to není raj. Problém je inde. Ten stratený raj, to je strata nášho pohľadu. Predstavte si, že si dáte okuliare s takou dioptriou 10. Videli by ste, nie? Ale rozmazanie. Veľmi rozmazanie. Samozrejme, že by sme rozoznali, čo je deň aj čo je noc, ale s takými silnými okuliarami by sa dosť zle kráčalo. Ale to sa práve stalo. Ten stratený raj nie je tým, že sa stratil svet okolo nás. My sme sa stratili. Uvedomil som si, že vlastne sa niečo skazilo v nás a už nevidíme tú krásu, nevnímame ju. Tým prvým Božím príkazom bolo: ploďte sa, množte a ovládnite zem. Ploďte sa a množte, to je znakom lásky, pravda? Byť si blízky, objať sa. Tak vznikajú životy, aj naše. Ovládnite zem, ale sme zle pochopili a to je ten náš pokazený zrak. To nie je, že zničte ju, vybrakujte ju. Naučte sa ju poznávať. Ak viete nejaký cudzí jazyk, tak si ovládli cudzí jazyk, povedzme angličtinu, lebo ste sa učili. Aby ste pochopili zmysel slova, gramatiku. A to je, čo bol Boží príkaz, ten naučte sa poznávať tú krásu okolo seba, zem, ktorú tu máte. Nie ovládnuť neznamená, žiaľ Bohu, v tom našom pokazenom zraku, vybrakujte ju, lebo to sa práve deje. A prečo ma to tak napadlo tak silno? Lebo nedávno som bol v prírode a videl som vyhodené pneumatiky. Vyhodené umývadlo keramické, vyhodený záchod. A bolo mi ľúto zeme, lebo ona sa nevie sťažovať.
tá naša Matka Zem naozaj je dobitá práve tou našou slepotou. Ona je našim životom, však s nej žijeme, pravda. Na nej sa hýbeme, ju potrebujeme, bez nej nedokážeme existovať, veď ona je tá, čo nám dáva vodu a čo nám dáva pokrm. A my vyhazujeme rozbité záchody, staré pneumatiky. Zajímavé, že sa o tom nikdy nehovorí, ako keby to nebolo o ľudskosti. Ale nie je to tiež základ, začiatok kdesi. Som si uvedomil, že takýto je ťažký hriech, aké to je ťažké previnenie, ten raj nie je stratený, ale my ho ničíme. Tá príroda, to je to, čo nám Boh dal, on nám to nezobral. Takže my sme si ju zobrali. Ak teda aj z toho raja odchádzame s tým, že budeš po tú tváre dorábať svoj chlieb, to nie je preto, že by tá príroda bola ťažšia pre nás. Ale jednoducho my sme stratili úctu k nej. Stratili sme tú blízkosť, tú radosť z toho všetkého, čo nám ona dáva. Od tej večernej, nočnej oblohy až po tej cvrkotanie tých cvrčkov, ktoré je tiež také krásne šumenie mora. Tak zamyslíte, mnohí povedia, že ja tak nábožensky veľmi nie, ako by som frekventoval nejaký chrám, ale do prírody chodím. Je na tom niečo, musím uznať, že naozaj v tej prírode môžeme sa nadýchať. Niečo spirituálne, nej stále je to Božie, v nej stále je, veď ona nie je stvorená sama od seba. Boh jej dal túto krásu. A keď tak rozmýšľate nad tým, naozaj, a možno to je taká otázka pre každého z nás, ako sa k nej správame. Či aj my niekedy sme len tak ľahostajne, ako keby nás to nič nestojí, veď to nie je proti človeku, ale je. A keď tak všimnite si, ako ďaleko zachádzame voči tej prírode, ako sa ona môže napríklad brániť teraz na Ukrajine. Nad tým som rozmýšľal, hovoríme o ľuďoch, koľky zomreli, čo to všetko stojí, ale ako doníči sa celá tá príroda a ona potom spätne nemôže pomáhať človeku. Aj to je taká hrôza, že kam tej neľudskosti vieme zájsť od prírody počnúc až človeku. Keď som tak rozmýšľal, že $300 miliárd to už muselo stáť tá vojna. $300 miliárd na zabíjanie, na ničenie prírody a ľudí. Okrem toho zahynulo už množstvo ľudí, možno aj do milióna. Koľky ale sú poznačení, deti bez rodičov. Koľky mladí chlapci prišli o svoje ruky, nohy, budú chromy celý život. Koľké ženy boli znásilnené. Koľkí starí ľudia prišli o svoje domy a teraz žijú v ruinách. A tak som taký smutný z toho, že naozaj to stratenie toho zraku je až taká slepota. My sme sa tu zišli práve preto, že si uvedomujeme tú duchovnú potrebu, tú prosbu ako keby k Pánu Bohu. A myslím si, že chvála Bohu sme už zašli o mnoho ďalej na to, aby sme sa ako niekedy prebíjali, kto z nás je lepší. Ktoré to náboženstvo je úžasnejšie, ktorého ten Pán Boh je vyššie. Preto sme tu na tej ekonomickej bohoslúžbe, preto sme tu tí, ktorí sme, a mohli by prísť aj ďalší samozrejme z iných náboženstiev, lebo ja si myslím, že každé práve náboženstvo má jednoznačný pohľad, jednoznačný vektor, jednoznačnú perspektívu, a to je Boh, ktorý miluje. A teda k tomu nás aj povoláva. A tak Martin Heidegger povedal, že tak ďaleko sme už zašli a tou cestou kráčame, že už len Boh nám môže pomôcť sa vrátiť. A tak preto sme aj tu. Preto sme tu, že chceme každý aj za seba, aj za nás, aj za naše spoločenstva prosiť Pána Boha, aby nám troška s tým zrakom pomohol. Aby nám otvoril srdcia pre ľudskosť aj voči prírode, lebo o tomto môže pokračovať aj voči nám samým. A teda keď býva tak na záver tých príhovorov modlitba, pomodlíme sa jednu, ktorú máme všetci spoločnú. A to je Otče náš, ktorý si na nebesiach. Posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame našim vinníkom. A neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Amen. Milí priatelia, mám sa priznať, že ešte pred niekoľkými dňami ja som nevedel, že v meste Zvolen je festival Ľudskosť. Ale pred niekoľkými dňami ma oslovili
jedna pani, ktorá je prítomná tu. A ona mi napísala dve veci, vlastne neskôr sme rozprávali. Prvá vec, že požiadal, aby som prišiel na jedné dôležité podujatie, na ktorom som už bol niekoľkokrát zvolenie. A druhé podujatie je festival Ľudskosť. Viete, to bol ten prvý krok a už ďalej som rozprával s organizátorom festivala, keď on mi povedal, o čom je festival, ale viete, keď festival sa volá Ľudskosť, ja už potrochu rozumiem, o čom by to malo byť. A neskôr som rozprával s pani farárkou, ktorá mi trochu vysvetlila, ako by mal prebiehať dnešný program ráno, dnešná bohoslužba, stretnutie. A vtedy som sa opýtal dve otázky, podľa mňa logické. Prvá otázka bola, že vtedy, keď očakávate, že mám povedať príhovor, ja nie som zvyknutý písať príhovory, a ako dlho by to malo trvať, môj príhovor, to je prvá vec. A druhá otázka bola, na akú tému. Ďalej pani farárka mi povedala rôzne veci. A viete, ale všetky tie veci boli poviazané na ľudskosti. Ľudskosť. A potom ja som rozmýšľal a viete, prišiel som k tomu, že prečo mám niečo vymýšľať, viete, keď na čo to piate koleso do auta, dávať piate koleso do auta, no keď aj so štyrmi dobre ide. Ľudskosť. Podľa mňa toto nám všetkým chýba. A ja mám rád, keď ľudia, keď duchovní, keď rečníci, oni keď rozprávajú na aktuálne témy. To, čo je pre nás všetkých aktuálne. A podľa mňa ľudskosť chýba nie len zvolením. No teraz vy máte ľudskosť tu, ale podľa mňa ľudskosť všeobecne chýba tam, kde sú ľudia. Tam, kde mala byť tá ľudskosť, lebo, viete, každé slovo má nejaký koreň. Slovo ľudskosť pochádza slova ľudia. Viete, ale ľudskosť medzi ľuďmi je len vtedy, keď medzi ľuďmi je aspoň jeden človek. Lebo nie je garanciou, že medzi ľuďmi je človek. Viete, v Talmude je napísané, že keď žiješ v mieste, kde nie sú ľudia, to sa môže stať. Musíš ostať človekom. Oveľa jednoduchšie byť rovnakým ako všetky ostatní, ale niekedy aj všetky ostatní robia chyby. Ale čo je dôležité? Že musíš ostať človekom najprv pre seba samého. Aj vtedy aj pre Boha. A ľudia sú najlepší sudcovia. Oni to všimnú, že vedľa nich je človek. A budú mať šancu sa zmeniť. Ja mám rád futbal, viete, a vtedy hovorím, že vtedy lopta bude na ich strane. A nie hrajú ako chcú, ako dokážu. Ľudskosť nám chýba. A ja som rozmýšľal, a prečo ľuďom chýba ľudskosť? Inak by sme o tom tak veľa nerozprávali, inak by sme možno organizátori by si vymysleli iný názov pre tento festival. Sú veľa pekných slov. Je známy príbeh o tom, ako boli zbúrané dva mesta. Jedné mesto sa volalo Sodom, druhé mesto sa volalo Gomora. Sodom a Gomora. Oni boli zbúraní. Známy
príbeh predtým, ako tie miesta boli zbúrané, Boh rozprával s Avrámom a povedal mu o svojich plánoch. Vtedy Avrám bol ako na trhu, kde sa snažil zmenšiť cenu. Možno nie je to najslušnejší spôsob komunikácie s Bohom, ale podľa mňa vtedy, keď sa snažíš zachrániť človeka, akýkoľvek spôsob je slušný. Teda Boh nezmenil svoj názor, lebo v tých miestach nebolo ani 10 spravodlivých ľudí. Chýbala ľuďom ľudskosť. Prečo boli zbúrané tie miesta? Veľa ľudí si myslia, že vedia príčinu, ale vtedy, keď v texte nie je priamo napísané prečo. A keď niečo nie je priamo napísané, vtedy my máme zdroj pre možné komentáre. A je jeden pekný židovský komentár, ktorý vysvetľuje, aký bol pôvodný, aká bola pôvodná príčina, prečo tie miesta boli úplne zničené. Je napísané, že ľuďom chýbala ľudskosť. V aký spôsob sa to prejavovalo? Oni prestali navštevovať jeden druhého. Oni začali strácať sociálne vzťahy. Lebo vtedy, keď ľudia prestávajú rozprávať jeden s druhým, navštevovať jeden druhého, nie niekde v kaviarni na neutrálnej pôde, ale tam, kde treba keď niekto nás navštívil, neskôr treba, ja neviem, umyť rády, viete, predtým treba urobiť nejaké upratanie, treba sa pripraviť k ľuďom, keď ťa navštívujú, je to logické. Treba možno ísť do obchodu, aspoň ponúknuť vodu z vodovodu, aspoň niečo ponúknuť. A v meste Sodoma a Gomora bolo to zakázané, podľa komentára. Nie je to podľa textu. Ľudia prestali komunikovať jeden s druhým a vnímali to ako zlý skutok. To bolo pôvodnou príčinou. Lebo vtedy, keď sa strácajú sociálne vzťahy medzi ľuďmi, prichádzajú ďalšie problémy. Lebo my často pozeráme na nejaké výsledky a nerozumieme, prečo sa to začalo. Keď nemáme správny diagnóz, nebudeme správne liečiť. Tak ja chcem nám všetkým zaželať, aby sme navštevovali, aby nás pozývali na návštevy. Nie len do kaviarne, ale k sebe. Aby naši domy, naši byty neboli tou pevnosťou, kde sa cítime v pokoji a bezpečnosti. To nestačí. Aby sme vedeli otvoriť dvere a brány pred ľuďmi, ktorí prichádzajú ku nám. A takisto by fungovalo aj naopak. My sme susedia. A v Talmude je napísané, že musíš mať dobrého suseda. Je to tvojou povinnosťou, aby sused bol dobrý. Ako to môže byť? Všetci máme susedov a vieme, že oni sú rôzni. To znamená, že zo svojej strany ja mám urobiť všetko, čo je v mojej moci, aby ten sused bol dobrý. A už neskôr lopta je na jeho strane. Tak to sú vlastne tie myšlienky, o ktorých som chcel s vami rozprávať. Som sľúbil, že to nebude viac ako 10 minút a čas na to sa skončil. A ja na záver by som chcel poďakovať organizátorom za pozvanie a ja som nevedel, čo očakávať. Viete, často máme rôzne životné problémy kvôli zlým očakávaniam. Tak a vtedy, keď nič neočakávaš, tak nemáš žiadne problémy.
Ale ja som nič neočakoval, ja nevedel som, čo očakovať. No ale ja sa cítim medzi vami, medzi nami všetkými, ja sa cítim pokoj, ja sa cítim sa príjemne a podľa mňa to je dobre, keď hovoríme o ľudskosti a o sociálnych vzťahoch. A ďakujem za vašu pozornosť. Mi dovolte, aby som sa ako domácej poďakovala predovšetkým bratovi biskupovi Bezákovi za to, že prišiel sem medzi nás dozvolená, za jeho slova vzácne. Ak dovolíte, ja poviem bratovi, pánovi rabinovi, teda Kapustinovi, ktorý takisto medzi nás prišiel a rovnako tak za jeho vzácne slova. Dievčatám Antike a Kláre Dovalovým, ako aj ich gitaristovi, za nádherné piesne, za ich vyznania. Je to všetko ich vlastná tvorba. Naozaj sú úžasné, ja sa vždy veľmi teším, keď niekde ich počujem a vidím. Takže mi dovolte, aby som sa aj vám poďakovala, že ste prišli medzi nás. Ďakujem vám, ktorí ste sem prišli spolu s nami dnes stráviť aj túto hodinku pri tom Božom slove. A tak, ako ste to počuli, je to naozaj dôležité. Je dôležité, aby sme spojili tie naše ruky k modlitbách. Ja malé deti učím, že Pán Boh má aj telefón a že také telefónne číslo je 210. Oni už na mňa hľadia, že či teraz zoberú nejaký mobil a budú vyťukávať. Hovorím, to nie je na vyťukávanie, ale sú to naše ruky, 2 ruky a 10 prstov. Takže je to telefónne číslo na Pána Boha, kde naozaj môžeme byť s ním spojení. My našich konfirmandov učíme, tuto som aj videla niektoré konfirmandky, verím, že si to aj pamätajú, že tá modlitba je to dýchanie duše. A tak ako teda dýchať nesmieme prestať, lebo by sme umreli, tak nesmieme sa prestať ani modliť. A naozaj modlitba z Božného zmôže veľmi veľa. Takže ja verím, že s týmito slovami aj vy dnes odídete aj z tohto miesta, budete sa modliť jeden za druhého, budete sa modliť každý sám za seba, budeme sa modliť my spoločne. Nie len tú spoločnú modlitbu, tak ako sme sa ju pomodlili, akúkoľvek modlitbu, aby sme boli spojení na Pána Boha, aby sme od Neho dostávali tú múdrosť, tú silu, aby nám pomáhal v tej našej ľudskosti, aby tento svet to potrebuje, aby sme vkladali to naše srdce do toho, aby sme žili jedni vedľa tých druhých, aj s tou ľudskosťou, so všetkými tými vlastnosťami, tak ako aj celá tá Biblia o tom rozpráva. Takže vám prajem veľa Božieho požehnania a ak ešte môžem poprosiť, že by sme aj my na záver dali požehnanie, každý aj tak za seba. Ja teda začnem, ak dovolíte, keď už mám teda mikrofón zapnutý. Pán Boh požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen. Nech nám Pán otvorí oči srdca, aby sme si vedeli byť blízky, boli si priateľmi, vedeli si pomáhať. Bol som chorý, navštívil si ma, bol som sám opustený, prišiel si za mnou, bol som smedný, dal si mi napiť. Aké jednoduché a pritom na tom stojí naša ľudskosť. Tak nech nám naozaj Pán otvorí naše srdcia, aby sme neboli len pri nejakých stretnutiach, sa povzbudzovali, aby sme navzájom naozaj a jednotlivo vedeli žiť tú krásu, ktorá je okolo nás a vedeli ju vnášať aj do našich životov a do našich spoločenstiev. K tomu nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Отце Шалом Бимромав, ten, kto stvoril pokoj na svojich vysutiach. Ujace Šalom Alejnu, nech dá pokoj aj pre nás. ועל כל ישראל, celému národu Izraela, ועל כל בני אדם, celému ľudstvu. ונאמר amen. A povieme amen. Počúvajme do piesne. Ďakujem.